No páni a dámy, došli jsme do něčeho zvláštného. Nevíme, co to je, kryt alebo čo. Je to vyše 50 metrov, ak nie je viac pod zemou. Ty kokos. To je strašné. Ještě horší. Já nerozumím, proč se to všade světí. A i fľašky sem jako chodí. To je už zatopená táto část trošku. Protože pokud to siaha, půjde do konca, nevidím poriadně. Kamaráta, to je obrovské něco. To je začo strašné. Ty koks. Ještě to nerozumím, proč jsou ty fľašky nové. Ještě zatvorené, jako keby tu někdo byl. Ale je to ticho, to lidi. Všechno tu funguje, je to teplo. Jaká? 24. To vidí. Ale kde? Já nevím. Ale nechápem, kvůli čemu se to všade svítí. Haló? Kokso! Ono to je obrovské, to je to vysoké oblie. Prosím? To hore nevím čo, ale ide o tento spodok, je to také hlubké. Serem a strašně, to, že kvůli čemu za to takto svieti všetko. Prečo to není povypínané? Je to úplně všetko, každé jedno svetlo je zapnuté do prdele. Také malé miesto, no to jsou akumulátory. Musel to byť prostě nějaký kryt. Staré akumulátory. Ty už mají dosť veľa rokov. A to železo nad nami, tam vidí tie výstuhy brutálne. Nějaké táfle. Aha. To ale na tom koláž nie, ale to je už koniec. To je núdzový výlet tak kde. Tady si mi predstaviť ísť po takýchto schodíkov až hore. Táto som videl schody. Videl som to a ja do ryči. Tie svetlá. Je? Ja by som čakal, že tu bude tma. Všetko vypnuté, alebo už keď sú svetla, takže niekto tu proste je. Pána peka. A tam idú ešte schody dole. Tak raz sme prišli. Tam je už tma. Víš, jako to daleko vedí, je tam ta chodba. Ty kokos, to je čo? Toto je čo? Počkaj, ticho chvíľu. To asi my robíme, ako chodíme. Potom sa tie kryty budovali. Aha. Toalety.
dáva? To čo sa tu? Ja nakúknem, čo tu je. Ty kokso. Ty kokos. Po celé to vlastne ide 1951. Popod toto ono vlastne ide pokračovanie, ako keby toho taká rúra ešte obrovská, až po koniec. Bohatstvo, ale všade sa musí svietiť, to kto platí, síce no toto mesto asi má, ale kto veľa peňazí. Ale to je hrozne dlhé, obrovské, to v takomto veľkom som ešte nebol tu. Zober. Ideme iba rovno, len sa vrátime, vieš. Ale to až pokiaľ siaha, nerozumiem. Fuj. To je nekonečné. Ale to všetko, ako je to fríti úplne v stave hroznom. Čo sa týka tých menších kutíc vedľa, ale železo okolo betón, všetko to je fajn. Haló. Ale to všade, úplne. Toto, ak by bol tento kryt, keby sa sem tuto nikoľko ľudí vošlo pre Boha. Strašne veľa. Tak mohli bomby házať voda, aké chceli v tejto hĺbke. Dobre si, koľko metrov je nad nami, to je hrozné. Fuj. Kontajner relatívne nový. To už chvála Bohu, bude asi koniec, že je chladnejšie, akože v pohode si, hej, na hlavu. Prejdem a tak, hneď som späť, čiže aj ty. Mohol si skúsiť svetlo zapnúť, možno by išlo. Lebo tieto vyzerajú dosť nové, tieto svetlá tu na. Celkom aj ochrana, aj svetlo také ledkové. Aj tá vyzerá nová, presne, aha, to sú dvere. Aha, riadne kovové dvere, ktoré si stade to asi... Počkajte, sú otvorené. Na chvíľku, idem.